Ako financovať kúpu záhrady, rekreačnej nehnuteľnosti, auta alebo pozemku, alebo v podstate čohokoľvek, čo chcete prostredníctvom hypotéky? Áno, správne ste počuli, hypotéku môžete použiť absolútne na čokoľvek, pokiaľ ide o hypotéku bez účelu alebo tzv. Americkú hypotéku. Čo je to americká hypotéka, na čo sa používa, jej výhody a nevýhody, o tom si povieme práve v tomto videu. Americká hypotéka je úver založený nehnuteľnosťou, kde nemusíte dokladovať účel, na ktorý sa úver používa. Keďže je to úver zabezpečený nehnuteľnosťou, tak jedna základná vec, ktorú potrebujete k tomu, je vlastniť alebo mať k dispozícii nejakú nehnuteľnosť, ktorú viete založiť v prospech banky, aby vám peniaze požičala. Zakladaná nehnuteľnosť musí byť na území Slovenskej republiky. Pokiaľ idete robiť rekonštrukciu, ale nechcete dokladovať bločky, pokiaľ vám banka nepožičala na rozvoj podnikania, vtedy viete využiť americkú hypotéku. Americká hypotéka sa oplatí aj na kúpu auta. Ak si porovnáte úrok a splatnosť a splátku pri spotrebnom úvere alebo leasingu, tak vás to vyjde viac, než keby ste využili hypotéku na financovanie auta. Ďalej veľmi často ľudia používajú americkú hypotéku na kúpu rekreačnej nehnuteľnosti, pretože banky hypotéku na rekreačnú nehnuteľnosť dávajú len na 8 rokov. Akým spôsobom ľudia vedia financovať kúpu auta, napríklad prostredníctvom hypotéky, aj keď už hypotéku majú? Ak vlastnia nehnuteľnosť, ktorú si kupovali napríklad pred 10 rokmi a hodnota ich nehnuteľnosti vzrástla, úver naopak klesol, vedia si dofinancovať prostredníctvom americkej hypotéky rozdiel medzi súčasnou hodnotou úveru a 80% z hodnoty nehnuteľnosti. To znamená, ak by ste mali nehnuteľnosť v hodnote 200 000, ale váš zostatok úveru by bol len 100 000, viete si požičať prostredníctvom hypotéky ďalších 60 000 a použiť tieto peniaze na akýkoľvek účel. Samozrejme je tam aj druhá strana a to je váš príjem. Nestačí mať len hodnotu nehnuteľnosť, musíte mať aj príjem a tzv. Bonitu, aby vám banka požičala potrebnú čiastku. Ak vaša bonita je 160 000 a vaša súčasná úverová zadlženosť je 160 000, darmo budete žiadať o americkú hypotéku, banka vám nepožičia. Poďme si povedať aj o nevýhodách americkej hypotéky. Konkrétne nevýhody spočívajú v jej výške a splatnosti. Niektoré banky totiž skracujú splatnosť americkej hypotéky na 20 rokov. A to znamená, že budete mať vyššiu splátku alebo celková výška hypotéky bude nižšia. Niektoré banky americkú hypotéku neposkytujú vo výške 80% z hodnoty nehnuteľnosti. Takže vždy si v konkrétnej banke preverte, akým spôsobom a do akej výšky viete ísť. Vybrané banky dokonca poskytujú vyšší úrok na amerických hypotékach, než je tomu u bežných hypoték s účelom kúpa alebo výstavba. Ďalšou nevýhodou americkej hypotéky je, pokiaľ ste mladý človek a chcete si uplatniť daňový bonus na zaplatené úroky. V prípade americkej hypotéky toto nie je možné. Každá banka má iné pravidlá. Tu vidíte parametre jednotlivých bank pri poskytovaní americkej hypotéky. Pozor, maximálne LTV alebo splatnosti nemusia byť uplatnené aj u vás, pretože závisí od viacerých faktorov, ako je napríklad aj druh nehnuteľnosti alebo vaša bonita. Preto odporúčam kontaktovať ohľadom vášho individuálneho prípadu finančného poradcu alebo sprostredkovateľa. Ak takého nemáte, som tu pre vás.